Prázdniny sa blížia. No super! Užite si bláznivé typovanie. No tak ja by som dal 39. So seriálovou rodinkou. Čo sa vám najviac páči na Mijavských kopaniciach, keď nakrúcate? Mesiarstvo. Uhádni moju klobásu. No, trochu sme uleteli. Ďakujem, že ste prišli. Uhádni môj vek. Letný špeciál. V utorok o 20:35 na Jojke.